A já zdravím, že někdo nového takého umovej relácie, ktoré sú vlastne, vlastne môžeme preberať rôzne debiliny, čo sa vynechali vo svete a možno nejaké parodie nás robiť a tak. Jednoducho, ale môžete sa tešiť na takú moju vyrobenú takú paródiu ako 21. december, koniec sveta, o tom sa budeme aj teraz baviť, bude to vlastne prvá téma sci-fi. Ja dúfam, že sa vám bude toto sci-fi páčiť a že môj ten typ upravíte, teda na môj ten typ zvyknete, ale bohužiaľ nič sa nedá robiť, video budú pridávať možno aj 3-krát za deň, proste uvidím, ako bude vychádzať čas. Ja niektoré videá budem uploadovať aj cez mobil, takže mám také info, pretože sa ma fakt nechce zapýtať počítač nahrávaš, že no budem aj jedne, keď nie sú rodkové doma, lebo to je to strašné húb, potom ale proste tak teda vtedy bude akorát tá vyššia kvalita. Ja sa vám za to ospravedlňujem, ale proste inak to nejde a proste nájdem do hĺbky. Vlastne podľa majského kalendára sa má tento rok udiať vlastne koniec sveta, konkrétne 21. decembra 2012. Proste nás spadne meteory, rozpočí nás. Mňa by zaujímalo aj vaše názory a rôzne komentáre a vlastne vaše komentáre budú prečítané a ja ich nejak komentujem a uvidíme proste, prečítam táto súťaž, no respektíve komentujem videjko, kde čo ja viem, dneska je 23. tak je teda druhý bude vlastne o také vyúzdenie, uvidíme, ak budeme vtedy nachytať nejakých tých fanúšikov, ktorí by napísali, proste mňa by zaujímalo, že si o tom myslíte, ja si myslím, že proste nosil papier, či na všetko to písali, ja tam bol som proste tisícky ľudí, či koľko ich to podávalo zbytočne výpoveď, potom ja by som ho zastrelil proste. Ale nie je asi proste stredujeme, ale jednoducho myslím, že to bolo o nezodpovedné proste, chápem, že to je také, nechápem. Nikoho proste stratného, je takých ľudí asi, ja v mojom zmyšlení moc nepochopím. Jednoducho budem sa tešiť, keď moje sily pochopíte. A jednoducho, ja si fakt myslím, že proste došiel papier, tak tam napísali posledný riadok. 21. december, koniec sveta, a to nám dali česne tak. No, aspoň toho Mikuláša zažijem, aspoň nic Mikuláša. Ja na to neverím, a tak som proste, koniec sveta podľa mňa nebude. Ale proste Mikuláša budeme mať a on by nám ešte nenechal, čo tam nemohol predať jeden list papieru a proste aspoň na toho Ježiška, aby sme mali na tom Silvestrom, to sme už zažili ako posledný Silvestra, posledného Ježiška, ja som mám takého chlapého na to na prd. Takže vám je na tomu povedať, ja že sa o týchto si poviete, pousmejte sa, naozaj by ma zaujímali tie vaše postoje a ja by som potom nejak komentoval a uvidíme, ako to pôjde, teda ja vás prvé si zdravím a uvidíme pri ďalšom videu, tak sa zatiaľ čau.